čiže vitánske pokračovanie hry Blair Witch. Áno, toto je on, toto je ten dom, do ktorého práve musíme ísť. Prečo mám tam ruku? No, ty môj koko, tu je aká tma. Baterku. Zamknuté. Tento je otvorené. Zamknuté. Prečo? Mi toto niekto robí. Je tu niečo? Pekná stolička. Nič to není. Ne. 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 Ne, bože. Fuj. Jaký papier. Posledné posedenie s pacientom, bla bla bla. Jak mohli spraviť tak nechutnú tmu? Konzervy. Nemôžem zobrať tú fľašku a nadrbať sa. Tam mal byť schody, hej. Zamknuté. Aha, ten kľúč asi bude hore. Takže sa veľmi tešíme na to. Ježiš. Alebo už nemôžeme ísť vyššie. Super. To je ten symbol. Toto je fakt. Nehral som ešte horšiu hru jak toto. Ticho, nechutné proste. Tu je kľúč. Toto bola tá izba, kde boli tie deti. Konečne, či nám používajú tú kameru vlastne. Čo mi on povedal. Aha, teraz to mám. Baterku z Night Vision.
si to asi necháme. Máme kľúč od basementu. Ten ako to, že vlastne tá baterka je na mne pripnutá, aha. No, tu sú stopy. Musíme ísť sem dole teraz. No do piči. Dámy a páni, ideme tam, kde každý Blair Witch skončil. A to je toto, pivnica. Fúj. Strašne nechutne sa cítim teraz. Ideme presne sem. Čo? What the? How did I end up back here? Tu som zase na začiatku. Skúsim ešte tieto dvere. Ne. Tam niečo je. Ja, bože! Kurva! That one was different. The light just made it angry. Ew. Čo tiebe? Fú, počka. Fuj. Ne. Zatváraj sa. Počujem do kokota. Ne. Come on, work. Locked. Počujem ho. Puka tu. Som tak pukali aj tie skurvené stromy predtým. Poďme, počkaj, skúsim zdať tú kameru, čo to nebude lepšie. No, mne to ukazuje vlastne, že kam mám ísť. To je niečo. Vypadá aj baterka. Fúj. Máme kazetu. Si vieša stoličky na špagát. Zaj, čo to spadlo. Fy, to sú dobré nechutné dvere. Tam. Som to takto. Tože ruiny tu nevidím, ale že dvere asi tu budú niekde. Hente nechutné. To sú oni, no.
to je humus. Strašne mám zimom riavky z toho. Peter! Čo, Peter? Som aj počul. Dobre, to je. Won't budge. Fante ruky na stenách, tých malých detí, alebo čo to je. Našli sme Petra. Našli sme ťa, Peter. Som popičí detektív. Čo to bolo? Á, jasné, halucinácia ďalšia, super. Dobre. Ste ma dostali. Čo sa mi staje to asi? Čo sa takto vyrovnať viacej. Čo, neviem, či som starý kamery. Trošku sa takto dáme, dobre. Fúj. Čo je? Čo je? Hen? Čo sa opravuje ten dom? Opravuje sa, no. Ježiš, jak sa mi nohy oné zatriasli. No upravuje ako upravuje. Treba by to ešte vymalovať a tak. A čo bol za zvuk? Fuj. To čo bolo? No. Hej, opäť sa zabíjať. Čas, aby som spravil niečo správne. Tak ja si idem lahnúť na gauč, asi. Čo to je? Počujem niekoho. Jumpscary a tak, ale o to je nechutné. No happy end. Není šťastný koniec. Som pre ňu. Dobre, o tej kúpeľne nejdeme teda, keď sa zavreli dvora, nebudeme nikoho dráždiť, čo? I don't love you anymore. Už ťa viac nemilujem, alebo nelúbim. SMS-ka. Jess. Je to strašne veľa. Nemôžem to už proste zobrať viac. Nenechám ťa, aby si ma stiahol so sebou dole. Čo, riešiš pičoviny teraz? Nevidíš, že dole? Som niekde úplne v piči odjebaný. Ak sa so mnou rozchádza až teraz. Hen, ty kokosti ruky. To nejde. Kokoľ jasné, všetky dvere od seba do piči a tieto jedny oné. Ku mne. Á, to je nechutné, to je nechutné. Otvor sa! Uf.
A sme zase na začiatku. Tieto dvere vždy fungovali. Ja hovorím. Pičuj s tým otvorením, hen. To je moje najväčšie len trápenie, otvárať dvere. Počujem niekoho. Vysielačka, to je to auto, ne? Čo sme one rozsvietili. Turn on the lights. Čo? The headlights. To som ja? Turn them on. To ja sebe hovorím do minulosti? Čo to je? Čo to je? Ja som sa akože rozprával sám so sebou, hej? No už je to auto úplne rozjebané kvety. Šerif. Dobre, vieme, že toto všetko halucinácie, hej. Nech sa stane čokoľvek. Čo mám? Chytiť? Ja som ho zabil! Ne! Zabil ty vole tu, čo? Čo, ja som ten psychopat nakoniec? Alebo mám len tie halucinácie, to čo je? Don't look. Nepozeraj sa, si mŕtvý. Chod do piče, Jazz. Či som dobrý chlap, Alice? Podľa mňa ne. Dobre, chod do piče, Alice. Jazz. Don't look. Ale... Dúfam, otrovuješ pičovinami. Ako si predstavujem moju budúcnosť? No, asi... Ne, takto. Nemám sa pozerať. Prečo? Ó, ježiši, to je on. To je on. Ó, nemám sa pozerať. Follow me, nasleduj cestu. Nepozerám. Ne. To tam je napísané, chcem sa pozrieť vám vysoko. Lines follow the path. Nasledujú cestu. Teda tie lajny. Nasledujem. Don't look. Tam je. Ďalej mi sa hneď tam cez... Ježiš. Nepozerám sa. Nepozerám. Bolo veľmi nechutné. Neznášam tieto okná. Môžem si tady to pečeme, že nie rovno.
Nepozerám. Zase tu. Idem po schodu hore. Those kids again? Čo, aký to ty? Čo? Ty kokot! Mimozemšťan do piči. Čo bolo? Čo tebe? Čo boli deti? Ne. Zase je tu. Kde je? Nebudem sa pozerať, ty kokos, nech som dostať infarkt. Nepozerám sa. Nepozerám. Nepozerám. Ó, bože, to čo bolo? Nepozerám sa. Čo tiebe? Jo. Ó. Kurva, z nejakého oného erotického. Počujem niečo. Dosi, chlapče. Zmizol. To si nebude. To čo je? Som to odjebal. A som zase naspäť. Disappointing. A niekto mi zase hovorí, že som... ...že som sklamal. Keď počujem stále to pukanie nechutné. Keď tu už nikto není. Čo je kancelária, ty kokos? More. Shit. To je ten typek, čo sme zastrelili, či? To je asi on, ne? Dobre, je tu telka. A teenager allegedly involved in a convenience store robbery was shot by a police officer arriving at the scene. The suspect was transported to a nearby hospital in critical condition. Local authorities confirmed that the suspect was unarmed. Unarmed. Dobre, nejaký typek niečo vypal z obchodu, vlastne ja som zastrelil ako policajt. Pretože sa natiahoval pre niečo, hej, takže podľa mňa úplne v pohode. Videli ste tú ruku, že tú ruku vlastne si on dáva niekam, hen. Dáva si ju takto pod pazuchu. To by som nejako moc neriešil. Dvere. To je ťažké hodnotiť tieto situácie, lebo vlastne buď on... Lebo takisto aj 200 krát sa stalo niečo, že vlastne ten policajt ten strieľal a ten typek vážne mal tú pištoľ a išiel ho zastreliť. A on už aj zastrelil toho policajtu, chápete? To je taká moja... Môj pohľad na túto vec, že proste nedá sa to nejako, ne? Som v nemocnici, alebo čo ty, ako to sa? Bojím sa, že sa niečo stane. Tu to začalo, že vraj. Neviem čo. Poďme, koľko slovíček.
toto je psycho proste hra. Som zase tu v tej izbe. Mám rozjebať toto vec? Čo to je? Jaký oni? Vytesaný týpek. Neukazuje mi to ani už cestu, že kam ísť, alebo čo. To ti mám rozbiť. Nepustí ma to tam. To už asi ne. To by som to len rád rozbíjal, tieto veci. A mením sa nám podlaha zase. Vojaci. Not him again. Ne. To vypadá pekne nechutne, prečo sa neotočí. Sú mi parťaci. Znamená to, že všetci sa mi ohýbajú chrbtom? Sú vlastne s tým mŕtvi vojaci, podľa mňa, ktorí zomreli kvôli mňa. Ne, prosím tě, to podbíl nerobte. Monarch, this is Foxtrot 1. We confirmed enemy soldiers at 2 o'clock. They are unaware of our presence. Out. Počujem ho, kokota. To už neukazuje cestu. Počujem všeli, čo môžeme. Dobre. Áno, to sú mená tých vojakov. Je to moja chyba. A ideme zase do basementu, či do pivnice. Správne. Čo tak pomaly, jak posratý. A ja som vo vode. No, zistili proste, kde sú naše jednotky. Vďaka tomu, že bol niekto... Nekompetentný. Amatér. Dobre, teraz sa tu budú asi mŕtvoly vyvalovať, takže toho sa nezlakneme. Dám si chvíľku pokoj. Drak. Áno, to mi vlastne dovolilo
vlastne napadnú naše jednotky, akože nás prekvapili. A nejakým spôsobom to bola moja chyba, ako vždy. Všetko. Čo si skúpil dlhší kábel. A vypadám jak vánočný stromček. No, ideme ďalej. Áno, tu je ten troj. Tu je ten trojposchodový dom. 30 metrov štvorcových more. Krát 3. Spravil som to, či čo? Čo bolo? Nejaký klapsek. Ne, ja som ho zabil. Ja som zabil toho typka. Si asi uvedomil, že vlastne keď to začne chrčať, tak čarodejnica je vlastne akýby pri mne. Dobre, toto sme mali tuším na kazete, na tie vysiace stoličky. A tam to vlastne bolo rozpadnuté. Vlastne my to musíme pretočiť teraz dozadu. Oh yes, bitch! Presne tak. Pravili. Čo teraz? Čo tam bolo? Aha, kokot hen. Toto je nechutné. Mua. Čože to nie je Jess? He is here, your shadow. Be aware. Lines.